pusti hudbu. Jo, jaký si krásný. Ahoj. Ale. A položíš kus moju maminu, nebude to znášať. Neznášam to. Hej, Šťoko. Toto videjko vydá na YouTube, ale... Ble. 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 Zapni tak do auto. Šťoko, pustíš auto? Malé mravce. Natáčam. Jaj. A dá to na YouTube. Prestaň. Dám. Nie. Dám to na YouTube. Nedaj. Dám. A dám to na tvoj channel. A pozerám sa tvoje videjka. Sú dobré. Thank you. Máš 3 zhliadnutia, iba 3. Ozaj? Tak ako tam zvýšime one? Neviem. Dám si dole tričko? No. A už sa teším na ďalšie video, kedy vyjde. Keby som aspoň vedel, ktoré videjko, kedy vyjde. Ale čo už ty spravím. A som tu s krstným mojim bratrancom. Mati, pozdrav sa. Mati, pozdrav sa tu do kamerky. Mati, pozdrav sa sem do kamerky. Ako ste mohli poznať, to bol môj bratranec. A teraz som zvedavý, čo budeme robiť ďalšie. Čoko, na to zatiaľ púšťa hudbu. Dobre. Tam uvidíte takú krásnu. Tam tu auto je. What the? Nebudeme natáčať. Škoda stala. Juhu! A toto vydá na YouTube, ak ti to nebude vadiť. Ja to vydám, ja to viem vydať na YouTube. Nevieš. No tak toto asi moja mamina si tam vraví. Aha. Čus!